Michalik Koniuk, Krauska Indycka. Myślę, że Janusz Koniuk, Patryk też jako prekopanie turné, bo ma relatywnie niski rating, albo w zasadzie w porównaniu jako z swoimi supermi, z którymi są ale dokázal zatiaľ poraziť aj s Ivan Majstrom a Robert Svek a Tomáš Petrík a remizoval včera aj vlastne s rating favoritom celého tu s Nia Glazerom, takže zatiaľ vynikajúce výsledky. Tiež ako som si všiml, že hrá relatívne rýchlo, vlastne veľmi pohotový taktik, takže tu aj dosť si spomínal minule, že len taktiku ako a tak ďalej, tak uvidíme, či to je. A samozrejme výber otvorenia je logický, keďže je to dynamický alebo taktický hráč, ako tak hráva aj ostrejšie otvorenia, takže Kráľovská Indická je logický výber. Takže hlavná varianta, toto je niečo, čo sa hráva najviac asi. A čierny zvolil teraz takú menej hrávaný ťah, zhruba na D4 a rýchlo a dáma B6. Teraz má také mohol by zahrať ďalším ťahom jazdec B4, keby mal možnosť, takže či je bielý H3, jazdec C8, cez B3 A5, veľmi konkrétne hneď, ako vlastne sa snaží využiť toho, že biele figury ešte nie sú, takže hrá takto priamo na dynamiku. Jazdec A4, bielý tiež volí veľmi konkrétny prístup, tam má B4, jazdec D2. Ja si potom na C4 súčasne aj na A4, hrozí A3, takže čierny musí jazdiť C5, jazdiť bere C5, dáma bere C5, takže B1. A teraz vidíme stále, že biele figury nie sú až tak, zatiaľ sa nedostali ešte do hry, tak čierny hneď toho skúsil využiť. Za F5, B3, jazdiť F6, teraz B2, jazdiť H5, teraz vysí aj na G3. G7, král G7, dáma F3, CD7, dovinu figurky, to čierna dáma na C5 stojí veľmi aktívne, takže to je zaujímavé, ako sa dáma C3 by vymyslel takýto plán, že E5. Takže chci vymeniť toho pešiaka na D6, síce, ktorý ako by za normálnych okolností je slabý, ale zase vlastne ostane čiernemu ten bielopolný strelec a nejaké prípadné koncovky po jazdec C4 a D6 by boli veľmi nepríjemné. No a už tam tá koncovka je a bielý už ide na C4. Jazdec E4, strelec bere E4, FR E4, teraz konkrétne zatiaľ visí na H3, takže král G2 a strelec E6 a teraz asi jazdec D6. Neviem, prečo som ho nejak našiel, preto som jazdec by mal patriť na D6, ale Peter sa asi rozhodol, že sa tam nemusí ponáhľať, že tam sa dostane aj neskôr, tak zahral jazdec E3, ale jazdec D6 ako predsa je lepšie asi to pešiaka E blokovať vežou, ja neviem, že jazdec na E3 je dobré. D8 veža E na D, nejaká na 7, na 4. Tak hrá to pomáčky, ako vlastne dnes neponáhľa sa, kde čierny tiež vedne práva do centra, král E2, veď D4, teraz čierny využíval toho, že výmena možno nie je až tak výhodná, lebo po král D4 by ten král veľmi aktívny a zatiaľ zase mi, že možno to niekto ten moment jazdec E3 zahral až príliš skromne a že teraz nemá až tak dobrý plán, ktorým by vylepšil svoju pozíciu. A takže ako vlastne toto, čo mi zdalo, že jazdec D6 bolo lepšie. Jazdec D6 bolo lepšie. Takže vlastne neviem, či a určite mám nejaké dobre sa len nejakou meniť jazdca. Rozhodol sa zobrať na D4 a príde si C1, ale teraz sa mi zdá, že nemá aktívny plán, nemá akým spôsobom by toho kráľa napríklad z D4 dostal, takže dokonca môže aj čierny ako sa príjemnejšie. Napríklad teraz zahrá veža A8 a hrozí A4. Takže zrazu vidíte ako ten strelec, ktorý z začiatku tej koncovky hral oveľa horšie,
tak teraz kontroluje, bo tie, to ja sa na E3 asi naozaj nemal dávať. Dal D2 A4, veža C3, teraz sa musí brániť ako chce aspoň jazdec C2. Takže aspoň vytlačil toho kráľa na D5, ale aj tak teraz čierny ponúka takú výmenu po veža bere F3, že by sa bral na F3, kráľ bere C5, kde by samozrejme bolo lepšie. Takže bielý bude musieť zahrať niečo iné. A jazdec E3 tiež nerieši úplne problém, lebo po jazdec E3 je kráľ D4 a teraz kráľ D2 už samozrejme nejde a bude musieť odísť toho vežou a strieľať bere B3 bude následovať, takže čierny by získal pešiaka. A vidíte, že jedna figura, ktorá vlastne bola pasívne postavená na jazde, zišiel na E3, tak úplne zmenila celú tú koncovku. Mal predsa len to jazde z D6, a teraz bude mať problémy, aby to koncovku vôbec udržal. Peťu sa rozhodol ísť do tohto. Tak by nemal na výsť. Ja som ako hovoril, že môže hrať ako túto koncovku, nie? Jazde z E3, král D4. Veža, povedzme C2, C1, teraz bere B3, tak. Že čierny by sice má pešiaka viac, ale veža sa dostane do hry. Nie? Nemám pravdu? Kráľ A4, nie? Ako? Kráľ A4. Veža bere B7, možno kráľ C3? Kráľ C3. Kráľ C3 je problém, aha. Kráľ C3 je problém, tak sa ospravedlňujem, ako tak kráľ C3 je veľký problém, samozrejme. A čierny potom si tu vežu ako D5 a toho C5 možno získa aj bez výmeny za B7. A dobre, takže možno musí ako to, takže kráľ D2, kráľ bere C5. A teraz sa bude snažiť ako udržať tú koncovku. Musí zabetonovať nejakým miastom na E3 a nepustiť. No ale bude to veľmi nepríjemné, lebo čierny si veľmi správne vytvoril toho vzdialeného B. No a teraz sa bude snažiť vytempovať a navyše sa mi zdá, že on má aj takú cestičku tam na G4, vidím, kráľom. Takže určite to bude nejako vykombinovať tak, aby sa dostal cez G4. Ako... Čo? Pri na G2 kráľom, tak čo? Čo? Kráľ E3 alebo kráľ E1. Tak zatiaľ ťa skúsim obmedziť ako nejak tak inteligentne strávcom. Ty máš jazdec A6, tie nejaké šáky. To nemi zase, keď sa ani nepohne z toho jako. Už sa iba koniam skáčem. No neotlačím ťa, neotlačím ťa ako nejakým spôsobom, treba sa nejak, teraz sa postavím tu. Tak dáš kráľ G4, ja zahrám jesť tretí šak, dáš kráľ A3, tam prídeš. Nie, dobre, no ja stojím, koniam. Tak však, čo zgeď na to? Sergio. No, koniam stojím. Stojíš. Tak postavím si strelca tu niekde. B4. Chcem, aby mi nevysiela aspoň ako ten blbec ako niekde. Takže takto, za nejaké tempa chcem získať, hej? Tak. A teraz tak, aspoň tak, ako na E2. Idem tak. Až keď neprídeš na A3. Ignoruješ mňa, úplne. Teraz možno aj vôbec nemusíš pustiť na to E3. Nedostanem sa. Tak možno máš pravdu. Ja som si myslel, že toho konia ti ako odrežujem ako hneď, ale máš tam veľmi pekné pole, akože A6. Ale keď máš kráľ na Geberi, kráľ je jedna a zase nič. Tu som si akože... No ja som si myslel, že to vytempujem, vieš. Ja mám tam stále. Máš jazdcom ako dosť. No, takže potom asi ako dobre sa rozhodol, že vlastne išiel do tej koncovky a vie čierny, no asi vie akože ináč ako môže skúsiť ako toto vyhrať. Možno vyskúšať ako, že ísť kráľom. No predsa len ten B4 ako môže byť niekedy ako, predsa len toto je väčší pokus ako aj keď aj tam to bude zložité, pretože tiež to možno ako nie je dobré. To tiež by sa bielý bude stáť ako len tiež robiť, možno by aj tak, že to vlastne remizoval. Takže nakoniec to je ešte celkom dobré.
To je úplná remiza, ako samozrejme. Toto je, že či jednu môže získať to pešiaka na G4, ale to je tak všetko, ako čo môže dosiahnuť.